Môj dátum narodenia je prekliatý. Túto vetu som za svoj život počula toľkokrát, že som sa to rozhodla s vami zdieľať. Začneme tým, že keď moja mamina bola malá, tak ju zrazilo auto. Bolo jej povedané, že nebude môcť mať deti a ja som sa narodila o XY rokov neskôr v ten rovnaký deň. Už len to si myslím, že je dostatočne cool. Každopádne v náväznosti na aktuálne majstrovstvá sveta, než začnem s tými tragédiami, tak som sa narodila v rovnaký dátum ako Lionel Messi. Každopádne, kto si pamätá to tornádo na Morave, čo tu bolo pár rokov späť, tak ako inak tu bolo presne na moje narodeniny. Alebo napríklad to tragické zemetrasenie vo Venezuele, ktoré bolo teraz, tak tiež bolo na moje narodeniny. Potom tu máme napríklad erupciu sopky Merapi, ktorá je v Indonézii a bola to jedna z najsmrteľnejších erupcií a zavinila až 1300 obetí. Alebo v tento rovnaký dátum v roku 2020 boli v Číne rozsiahle monzúnové povodne, ktoré zapričinili 100 000 evakuovaných. U povodní ostaneme, keďže v roku 2004 v tento dátum boli povodne v Quebecu, v Amerike. Išlo teda len o nejaké lokálne povodne, ale taktiež tam bola potrebná evakuácia, tak som si hovorila, že vám to takto zmiením aspoň. Okrem toho, v tento dátum sa odohralo strašne veľa historických bitiek, napríklad Napoleonova invázia do Ruska a podobne, ale to si tu nebudeme všetko rozoberať. Každopádne tento dátum narodenia pôvodne nemal byť ani môj, keďže ja som sa narodila o 6 až o 7 týždňov skôr, takže toto dopozeral až sem, tak dúfam, že vás video bavilo a vidíme sa na budúce. Ahoj!